No. No, ďalej. Znieš ako 10-ročný. VTF, Adame, však mám 14 rokov do piče, tak čo si myslíš, že ako mám zniesť? VTF, však ešte som ani nezmaturoval. Či nezmaturoval, ešte som ani nezmutoval, takže čo? Nezmaturoval, to je, no. No, ľudia. Dobre, piče. Čo som sa oblial energetiakom, hej? Dovidenia. Dovidenia. OK. Nevadí, mamka má čo robiť na pranenie, mohol by som si to vyprať sám. Veloxstar, Slavo, najlepšie na tom je, že táto krava to nerozpráva, pretože to by tam veľmi bolo počuť. Go away. Stay gay, please, guys. Ach Bože, je mi ľúto. One fast, right. Za tvojou láskou. Tiško. Za boskou. Tam si bol, videl som ťa. Ty zmrt. Mňa nedáš. Alebo? House, clear. One B house. Mountain horror. Mňa nezabiješ. Hovorím, že mňa nezabiješ, kamaráde. Mňa nezabiješ. One house. 6 hit per mid. One window. To be. Dôvod, možno. A keď nezrobí maturity, tak bude zase dôvod na drunk, rozumieš? Takže stále ten dôvod nájde sa. Tu niekto chrčí. Vojce je Nagel 0, dáme. Dobre, prídeme do polozdohnutého. No pozrite sa, ako sa... Ježiš, takéto mapky mi dávate. Takéto Takéto mapky ľahké. Dobre, trošku som sa Aha. Sa mi zdalo, že aj z jednej, aj z druhej strany. Počkajte, trošku to tu rozskáčeme. To kolečkom skáčem, ľudia, neskáčem to autobánnym hopom. Sekundu. No to je rýchlosť, Rado, to je rýchlosť, teraz sa pozrite. Teraz sa pozrite. Profesionális radis is hiris. Čekuis, ľudia. Čekuj na toto, ako sa to má hrať normálne po slovensky, ok? Normálne po slovensky musíme nabrať nejakú tú rýchlosť, to znamená, že stačí sa tak minútku skákať. Už máme rýchlosť 600, dáme to na rýchlosť 700. Už máme 700 rýchlosť a teraz môžeme ísť na to, pozrite sa. Prečo toľko nadávam? Kurva, ja som idiot. Hej no, nemal by som toľko nadávať. Ľudia, pozvám vás, že on by chceli srať a... Buď moja rodina. Haló? Slavo, to si zmeruješ piču. To čo ty tam robíš? Čo? To čo ty tam robíš? To čo počúvaš? Čaká, toto všetko. Ne? No poď, začínaj. Erotické, hej? No, to No. počúvaj. Počkaj, no. No, bo nie. Slavo, ale rozmýšľaj, to čo hovoríš. Masírujem si bradavky pomaličky. Pakuj, nech idú preč. Ready, choď do piče stadiaľ, chápeš? Aj toho tu bamnem. A to som ja, hombe. Ale je to ty? Dobre. Už som ťa chcel. Ja nepoznám vaše hlasy, chápeš? Tento debilko. Na čo? Nezruším. Nezruším! Už som to dal hľadať po 600 minútach hľadania. Či čakania. Nezruším. Čo potrebuješ? Musím ísť. Po Kde? zemiaky. Po jaké zemiaky? Slavo, ostaň chvíľu v tom lobby a Idem po počkaj. zemiaky, nie som tu. Ježiš, ja s takýmto debilom hrám furt, ja nechápem, prečo musím takéhoto človeka furt pozvať. A to je košičan.
Pozrieme ešte niekoho ľudia, aby sme boli 5. Ja tu mám spolužiaka so mnou dlho nehral, to by to sa mi mohlo zahrať, no. Stachyho nepoznám. Reddy by mohli ísť, lebo to s ním je taký cancer. No Reddy, poď, ja musím mať na niekoho nervy. Reddy, poď si zahrať, si som mu dal ban na TeamSpeak, ale teda nevidíme to. Som dal ban na TeamSpeak, ale tak ja potrebujem mať niekoho, na koho zvalím vinu, hej, nechcem proste tu na onbyho stále pičovať. Nie. Čo robíte? No. Ty si jaký jeblík, Reddy. Počkaj, ja ti musím dať ban ešte raz, počkaj, príď o minútu, hej. Prestaň, lebo naštvem sa. Ty sa naštveš a ty mi tu lietaš po rúmke, lietadielko robíš. Hej, ty sa máš naštveť. FTF. Teda dopadlo ti stream, robím si srandu. Tomu. Ja musím dať ban, ľudia, fakt, Reddy. Nie. Dávam ti ban, príď o minútu. Musím, však to sa nedá počúvať takto, ešte nehrám a už mám nervy. Ináč, ty Tren máš peknú profilovku. Neviem. Rado? Dosa ja ho Áno. podobám ináč. To si ty. Vysvetovať nemám propagovať, chápeš? Rado, a ty 50 korny budú na pořád? Hej, budú, už som to tam nastavil, takže môžu. Keby náhodou niekto chce, obslúžim za ňou omžu. No nič. No nič, tak som chcel ostať mladý chvíľku, aspoň chvíľku. Úplne som mal popiči deň dneska proste, si viem, že bude dobrý, nie? Reddy ho potom zavolám do hry, lebo som normálne hlupý. Neforsujte. Neforsuj. Kto má digla, hej? Ja mám digla. Šetri týr na Vipko, hej. Potom mi ho donatneš, Fara. To aj teba dobrá. Poď ťahaj. Srandujem. Katy ide jeden. Na plavo vybehne! Rado! Čo si říkal? Počujem. Reddy, ja ti dám normálne report za kazenie hry. Prečo? Fakt, normálne, ty mi kazíš hru. Počúvaš, Rado, však... Ja som ti dal normálne report za kazenie hry, Reddy, ty ma sereš. Mi kazíš hru. Sviniar. Keď mi niekto hodí vypo, bude môj najlepší Ďakujem ti. Daj mi M-ku. Ten bol dobrý. No počkaj, hodím ti. Dobre, ty už máš tempo. Nebudeme kamaráti. Smogujem, Flashem. Nevidím. Teraz... Lezlo. Mni. Pozrám na mid. Middle, ešte jeden. Skôr. Čo si povedal, Slavu? Slavu, čo si povedal? Že si slabý ako kokot? Hej. Konečne veta, s ktorou môžem súhlasiť. Katy. Poď. To je 100% ready. To je 100%, ja nevidím meno, ale to je ready. Čo robíš? Jeden short. Skočil na CT asi s VIPom. Jeden. Jak so... Počúvaš, vy keby ma nestresujete, proste ja si vás mutujem. Hlavne toho, neviem koho sa volá, ten na začiatok má T. Hej, Rado. Hej, to je. Počúvaj, Slavo. Rado. Slavo, počkaj, poprvé buď ticho a po druhé ready, to čo si urobil? No, dávaj. Rado. Čo si chcel ready? Už sorry, už som mimo spal. Som nepatril. Dík. Aký pekný ešte. Keď tu mi dá Ready, ale nemôžem si ho hrať proste. To je karma, Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. I already bagged most of the chicks that you out here trying to get on. You just catching up to what I've been on. Yeah, that's what I've been on. I see what you're trying to do, that's not even